Kde si? A všetky zvieratá sa rozutekali preč. Normálne srnky v lese, iba že poďme preč. Aj rastliny odišli, stromy zobrali šišky. Ale tam vidíš preč. Na tej chôdzi, ešte raz, ak dovolíte, na tej chôdzi vidíš, že ona má niečo za ľubom. Mm-hmm. Toto není chôdza, že idem sa pomeriť, idem niečo zistiť. Toto je chôdza, že čo rozbijem, čo sa dá pokaziť. Pozri sa. Biec! Keby sa hospodár Martin takto rozprával, ne, s tými zvieratami. Malinka, poď sem, biač!